Pán tréner, máte za sebou úvod prípravy, ktorý bol určite náročný a tento týždeň ste stihli aj štyri prípravné zápasy. Čiže ako môžete celý tento čas od prvého tréningu zhodnotiť? Ja si myslím, že hrač ja to určite potvrdia, že ten, te, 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 tieto dny až do, tých, do tohto dvoje zápasu boli veľmi, veľmi náročné, čo týka aj fyzického nastavenia, aj, aj teda intenzity tréningov, aj objemu tréningov. Ale to sme chceli, to sme potrebovali, do toho sme vsunuli tieto štyri zápasy, aby v podstate, aby každý mal tú, čo na, tú, tú minuta, čo najväčšiu. Bolo to také dobré, tento dvojzápas bol také dobré, dobré zakončenie toho úvodného bloku a, a vlastne zajtra pokračujeme už v podmienkach na Cipre v ďalšom, v ďalšom tom procese čo vám tieto 4 zápasy povedali, boli to zápasy proti tým z tej nižšej výkonnostnej kategórie, ale aj dva zápasy proti českým prvoligistom, hoci tu nejde príliš o hernú stránku, ale možno to mentálne nastavenie hráčov a to, ako vstúpili do toho procesu. Práve o to, o, o to išlo, aby, aby aj potom zaťažení, boli schopní odhrať 90 minút, aby naozaj sa boli schopní aj zoprieť, možno napriek únave a, a, a vyťaženosti, aby do toho zápasu naozaj vložilo všetko. Takže z tohto pohľadu je to OK a, a ja som rád, že sme mohli tie zápasy absolvovať. Naozaj ukázalo veľa pozitívnych vecí, ale ukázalo aj veľa negatívnych vecí, na ktorých musíme pracovať. Už to odlieta na sústredenie na Cypre, tam ho čakajú tri právne zápasy. A aký bude ten program? A predpokladám, že asi sa už tešíte do tých podmienok. Ten program je jasný. Tréningový proces a prípravné zápasy. Prebieha samotná príprava na ligu a, a v vlastne klimatických iných podmienkach, takže ja verím, že, že to bude, bude zase taká dobrá zmena prostredia a, a aj to nastavenie hráčov trošku, trošku bude také, také pozitívne z zla, hľadiska toho počasia.